Ako môžem prežiť zvyšok svojho života naplno? Vitajte. Máme iba jeden život. Asi by sme chceli dva. D.H. Lawrence raz povedal, kiež by sme mali dva životy. V prvom by sme robili chyby a v druhom by sme z nich ťažili. Pre život neexistuje generálka. Hneď sme na pódiu. Otázka znie, ako prežiť zvyšok nášho života naplno. Pavol odpovedá v liste Rimanom 12.1.2. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. A nepripodobňujte sa viac tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž, čo je dobré, milé a dokonalé. Poprvé, čo máme robiť? Pavol nás nabáda rozlúčiť sa s minulosťou. Sme povolaní, aby sme boli iní. Druhý verš, nepripodobňujte sa viac tomuto svetu. Pod svetom Pavol myslí svet, ktorý Boha neprijal. J.B. Phillips to prekladá. Nedovolte svetu okolo vás vtlačiť vás do svojej formy. Toto nie je ľahké, lebo sme stále pod tlakom prispôsobiť sa. Ak sme úprimní, na tomto stretnutí je človek pod tlakom byť kresťanom. Ale hneď ako sa dostanete v pondelok ráno do práce, všetok tlak ide z druhej strany. Je ťažké byť iným. Počul som o mladom policajtovi, ktorý mal záverečnú skúšku na policajnej škole v severnom Londýne. Prvé 3 otázky na teste boli relatívne ľahké, no potom prišiel k 4. Otázka znela nasledovne. Hliadkujete na okraji Londýna, keď nastane explózia v plynovode na neďalekej ulici. Pri vyšetrovaní zistíte, že vznikla veľká jama na chodníku a neďaleko leží prevrátená dodávka. Z dodávky razí silný alkoholový zápach. Obaja pasažieri, muž a žena, sú zranení. Rozpoznáte ženu ako manželku vášho obvodného inšpektora, ktorý je momentálne odcestovaný v Amerike. Pristaví sa motocyklista a ponúka pomoc. Zbadáte však, že ten je hľadaný pre ozbrojenú lúpež. Zrazu z neďalekého domu vybehne ďalší muž, kričiac, že jeho žena čaká dieťa a šok z explózie vyvolal pôrod. Ďalší muž volá o pomoc, lebo ho výbuch zhodil do priľahlého kanála a nevedel plávať. S ohľadom na ustanovenia o zákone o mentálnom zdraví opíšte niekoľkými slovami, ako by ste postupovali. Policajt sa na chvíľu zamyslel, zobral pero a napísal: Vyzliekol by som si uniformu a splynul by som s davom. Vždy je to tu pokušenie. Vyzlieť si kresťanskú uniformu a splynúť s davom ako každý iný, lebo je to omnoho ľahšie. My sme však povolaní byť iní. Zachovať si kresťanskú identitu všade a za každých okolností. Byť iný neznamená byť čudný. Nie sme tu na to, aby sme hovorili divným náboženským jazykom, alebo sa divne obliekali. Boh chce, aby sme boli normálni. To prináša vzťah s Bohom. Povedzme si o ohováraní, o skrytom atentáte na charakter človeka. Je to veľmi bežné.
Niekto vyjde z miestnosti a celá diskusia sa namierí na ňo. Keďže my sme povolaní byť iní, povedzme o tom človeku niečo pozitívne. Možno to nebude ľahké, ale možno je dobrý k svojej mačke. Sme povolaní, aby sme boli iní. Potom tu máme sexuálnu morálku. Aj tu sme povolaní ukázať požehnanie dodržiavania Božích štandardov. Boh nás miluje. Boh vás miluje. A Boh je tvorca manželstva. Boh je aj tvorca sexu. Bol to Boh, čo vynašiel sex. Jemu skrstla myšlienka sexu. Nepozerá sa z neba s myšlienkou: Páni moji, s čím prídu na budúce? C.S. Lewis povedal: potešenie je Boží vynález, nie diablov. Biblia potvrdzuje našu sexualitu. Boh nás stvoril ako sexuálne bytosti. Celoživotný manželský záväzok je biblickým kontextom. Ježiš citoval príbeh o stvorení. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilne k svojej žene a budú jedným telom. Poprvé, je tam verejný akt opúšťania, inými slovami uzavretie celoživotného záväzku. Po druhé, je tam splynutie, zjednotenie. Nielen fyzické či biologické, ale aj emocionálne, psychologické, duchovné a spoločenské. A v tomto kontexte sa deje to splynutie v jedno telo. Boží dokonalý plán je, aby deti vyrástli v atmosfére lásky, odovzdanosti a bezpečia. Ja som nikdy nestretol niekoho, kto by mi povedal: veľmi ľutujem, že som čakal až do svadby. Stretol som ale veľa takých, čo povedali: kiež by som bol počkal, pretože som si pokazil život. Úžasná správa však je, že nikdy nie je neskoro. Všetko toto je o Božej láske k nám, o Božom vykúpení v Kristovi. Preto za nás Ježiš zomrel, aby bola minulosť odpustená, aby bola očistená, aby jazvy, ak tam nejaké sú, boli uzdravené. Uvedomujem si, že všetko toto je dosť proti prúdu. Lebo svet okolo nás už viac nie je taký. Štandardy nastavené vo svete okolo nás sú veľmi odlišné. Chce to odvahu nepripodobňovať sa svetu okolo nás. Aj keď v hĺbke srdca vieme, že to, čo robíme, je správne. Toto je teda prvá vec, rozlúčka s minulosťou. Po druhé, treba začať na novo. Premeňte sa. Ale ak ste ako ja sa trochu bojím zmien, lebo mám rád rutinu. Navyknem si na svoj život taký, aký je, a keď vidím niekoho, kto veľmi žiari Kristovou láskou, poviem si: chcel by som byť taký. Potom sa ale zamyslím, kto vie, čo by sa zmenilo v mojom živote, aby som sa takým stal. Raz na liste sedeli dve húsenice a zbadali, ako preletel krásny motýl. Jedna sa obrátila k druhej so slovami: neboj, mňa takto letieť neprichytíš. Skutočný príbeh. Krátko po mojom nástupe do služby, Sandy Miller, môj šéf, kazateľ zboru Holy Trinity, ma požiadal, aby som odbavil pohreb. Bol to pohreb istej ženy, ktorá žila na ulici, bola to bezdomovkyňa. A viete, ako niektorí ľudia, ktorí sú bezdomovci, sú skvelé povahy a majú dosť priateľov. Keďže táto žena bola dosť agresívna, stále si pýtala peniaze a bola veľmi drzá, nemala veľa priateľov. Bola jedna z tých, čo chodili hore-dolu s nákupným vozíkom, igelitkami a všetkými haraburdami, čo nosila po uliciach v našom okrsku. V takej situácii by ste neočakávali veľa ľudí na pohrebe.
Sandy mi však povedal, že táto žena bola v skutočnosti veľmi bohatá. Pár rokov dozadu zdedila obrovský majetok, milióny libier. Dokonca vlastnila byt na Pond Street. Vlastnila viacero hodnotných obrazov. A ako Sandy zdôraznil, kde je záveď, tam sú aj príbuzní. A presne tak to bolo. Keď som sa objavil na pohrebe, bratranci z druhého kolena z Austrálie, zišli sa tam všemožní ľudia. Pomyslel som si, prečo? Nedokázal som to pochopiť. Prečo by sa niekto s toľkými peniazmi rozhodol žiť na ulici v tej špine? Nakoniec niekto povedal, myslím, že problém bol v tom, že sa nechcela vzdať života, ktorý poznala. Povedal som, mne to príde absurdné, ale je veľa ľudí, ktorí robia ešte absurdnejšie veci. Držia sa špiny vo svojich životoch a uteká im nielen byt na Pond Street, ale všetko to bohatstvo, ktoré má Boh pre naše životy. Poďalšie, harmonické vzťahy. Pozrime sa na niektoré slová v liste Rimanom 12, 9 až 21. Láska, radosť, trpezlivosť, vernosť, štedrosť, pohostinnosť, dobrorečiť, radovať sa, jednomyselnosť, pokora, pokoj, nedať sa premôcť zlým, ale zlé premáhať dobrým. Toto sú niektoré z pokladov, ktoré má Boh pre nás. Aby sme to však prijali, musíme sa vzdať špiny, rozlúčiť sa s minulosťou a urobiť nový začiatok. Ako to môžeme urobiť? Apoštol Pavel hovorí, prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú obeť. Toto je skutok vôle. Vydať celé naše životy Bohu. Znamená to dať Bohu náš čas. Čas je náš najhodnotnejší majetok. Dať mu celý čas neznamená, že strávime všetok čas čítaním Biblie a modlitbou. Aj naše zamestnanie je súčasťou povolania. Je to dôležitá časť nášho kresťanského povolania, naša práca aj všetko ostatné, čomu sa venujeme. Jedna z vecí, ktoré sa dejú, keď povieme Pánovi, Pane, môžeš si vziať všetok, dávam ti všetok svoj čas, je, že sa zmenia naše priority. Je ľahké nesprávne si zoradiť priority. Dostal sa mi do rúk inzerát v novinách East African Standard. Jeden kamarát videl tento inzerát, keď sa prvý raz objavil v časti Zoznámenie. Bol to farmár, ktorý si hľadal manželku. Takto to inzeroval. Bol z Naniuky. Farmár z Naniuky hľadá pani s traktorom so záujmom o vzťah s možnosťou manželstva. Prosím o foto traktora. Jedna z vecí, čo sa dejú, keď všetko odovzdáme Pánovi, je, že ľudia budú pre nás dôležitejší ako majetky a veci, aj keď to predtým tak nebolo. Potom odovzdáme Pánovi svoje ambície. Niekto sa spýta, mal by byť kresťan ambiciózny? Ježiš na túto otázku odpovedá áno. Ježiš nám dokonca prikazuje, aby sme boli ambiciózni. Hovorí, hľadajte najprv kráľovstvo Božie a všetko ostatné vám bude pridané. Inými slovami, dajte si do poriadku priority, nastavte si správne prioritu číslo 1. A všetko ostatné, za čím sa ženú ľudia, bude tiež vaše. Nech však tie veci nie sú vašou najvyššou ambíciou, lebo toho nie sú hodné. Sú ľudia, ktorí na otázku, čo chceš v živote dosiahnuť, odpovedia, chcem zarobiť veľa peňazí. Toto je môj cieľ, zarobiť veľa, veľa peňazí. Nie je to však trochu smutná ambícia? Čo z toho? Zarobíte 1 000 000 libier. Zrušujúce. A čo teraz?
No, mohol by som zarobiť 2 milióny. 3 milióny, 10 miliónov libier. Dostanete sa k 10, čo teraz? Áno, 11 miliónov libier. Aký to má zmysel? Život sa schýli ku koncu a Boh vám povie, ako si naložil so svojím životom. Zarobil som 11,5 milióna libier. Pozri, tu to mám. Boh povie, skvelé, môžeme sa hrať v nebi Monopoly. Aký to má zmysel? Niektorí ľudia zapredajú celý život sláve, úspechu, moci alebo postaveniu. Hovoria, chcem šéfovať veľkej korporácii, chcem riadiť taký alebo onaký závod. Chcem byť guvernérom Národnej banky. Aké úbohé ambície. Nie je to smutné? Poviem na to, no a čo? V nebi sa ich Boh spýta, ako si naložil so svojím životom. Bol som guvernérom Národnej banky. Wow, to sme tu ešte nemali. Aký to má zmysel? Je to úbohé, nemá to zmysel. Avšak ako druhoradá ambícia je to skvelé. Keď poviete, mojou prioritou je hľadať Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a jeden zo spôsobov, ako na to, je mať spoločenský vplyv a preto chcem byť guvernérom Národnej banky, aby som zmenil ľudské životy. Vtedy je to vznešená ambícia a bude skvelé, ak to urobíte. Alebo zarobiť veľa peňazí, aby ste ich dávali a tak priniesli zmenu. To je úžasné. Ale ak je to samoučelné, je to na nič. Toto je mimoriadny paradox. Ak žijeme pre seba, sme v putách, v otroctve. Ak ale odovzdáme všetko Bohu, nájdeme slobodu. Preto Ježiš hovorí, vydávajte svoje telá ako živú obeť. Obeť znamená, že to niečo stojí. William Barclay napísal, Ježiš neprišiel urobiť život ľahkým, ale ľudí veľkými. Ak chcete ľahký a bezstarostný život, prosím, nestaňte sa kresťanmi. Lebo byť kresťanom nie je ľahké. Ale ak chcete skvelý, uspokojujúci život, ten najlepší život, potom nasledujte Ježiša. Musíme byť ochotní niesť jeho vlajku aj v potenciálne nepriateľskom svete. Neviem, čo sa stane, keď v pondelok ráno prídete do práce a niekto sa spýta. Mal si dobrý víkend? Hej, skvelý, vďaka za opýtanie. Čo také si robil? Šiel som na vidiek. Naozaj? A kde konkrétne? Do Sussexu. A kde v Sussexe? Pri Chichesteri. Fakt? Poznám to tam dobre, bývajú tam moji rodičia. Kde si tam bol? Volá sa to Bracklesham-Bay. Asi si o tom nepočul. Poznám to dosť dobre. A kde v Bracklesham-Bay si bol? Iba v Bracklesham-Bay. Nie je tam náhodou to letovisko New Horizon? Bol si niekde na blízku? Bol som presne tam. Čo si tam dokeľu robil? Len tak, šiel som s pár kamarátmi. S koľkými kamarátmi? Asi 300 kamarátov. Čo si robil s 300 kamarátmi cez víkend v takom letovisku?
No vieš, chodím na taký alfa kurz. Alfa kurz? Čo je to alfa kurz? Je to také kresťanské. Neviem, aké budú reakcie, ale určite vás nezaujímajú. Nedajú vás do väzenia. Mnoho ľudí po svete, keď povedia, že sú kresťania, sú v nebezpečenstve väzenia a niekde aj smrti. V 20. storočí zomrelo pre vieru v Krista viac ľudí ako vo všetkých storočiach dohromady. Nie je vždy ľahké byť kresťanom. Prečo to máme robiť? V prvom rade preto, čo Boh naplánoval pre naše životy. Druhý verš. Aby ste vedeli rozpoznať, čo je vôľa Božia, totiž čo je dobré, milé a dokonalé. Jedna vec, ktorú považujem za takmer démonické, je falošný obraz o Bohu, ktorý tak často máme. Ja som ho isto mal predtým, ako som sa stal kresťanom. Myslel som si, že Boh len kazí zábavu. Bol taký, že keď by mu niekto odovzdal život, zničil by ho. Vzal by mu všetko, čo bolo dobré a zábavné. Aké absurdné. Boh nás miluje. Oveľa viac, ako my milujeme svoje deti. A tie malé obete, ktoré možno preňho robíme, nie sú nič v porovnaní s obeťou, ktorú za nás priniesol Ježiš, ktorú za nás priniesol v Kristovi na kríži. Počul som o bohatom anglickom barónovi menom Fitzgerald. Mal jedného syna. Jeho syn opustil domov a v období, keď bol preč, zomrel. Tento bohatý muž sa nikdy nepreniesol cez stratu syna. Tak ako rástlo jeho bohatstvo, investoval do starých hodnotných obrazov. Keď zomrel, v jeho záveti stálo, že obrazy sa majú predať. Keďže mal takú veľkú zbierku, zberatelia a zástupcovia múzeí sa tam zišli z celého sveta. V deň dražby právnik prečítal jeho záveť a povedal nasledovné. Prvý obraz, ktorý sa tu má vydražiť, je od môjho milovaného syna. Bolo to od neznámeho autora v zlej kvalite. Jediný, kto sa vôbec obťažoval vstúpiť do dražby, bol niekto, kto pracoval pre tú rodinu. Poznal chlapca a mal ho rád a kúpil to za symbolickú hodnotu kvôli spomienke. Potom právnik prečítal druhú klauzulu záveti. Ten, čo kúpi môjho syna, dostane všetko. Dražba skončila. Pavol píše, ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, ako by nám potom s ním z milosti nedaroval všetko? Ten, čo kúpi môjho syna, dostane všetko.